celkom chladno, okolo 1-2 stupňov. Vedieram sa tu stále takým hustým lesom. Čaute priatelia, zdravím vás na YouTube-ovom kanáli Život v prírode Bushcraft. Dneska som sa vybral troška do lesa. Ma napadlo, že dneska spravíme nejaké video ohľadom toho, že nejakých 5-6 vecí, ktoré sú také najhodnejšie si zobrať na Bushcraft do lesa, čo sa týka takých nástrojov, ktoré sa vám tu zíde. A ono tých vecí je o mnoho viac, ale dneska si povieme také tie najzákladnejšie, ktoré vám pomáhajú pri tom pobyte v prírode, pri stavbe nejakého jednoduchého prístrešku a tak. Tak uvidím, dneska je celkom chladno, okolo 1-2 stupňov. Aj fúka silný vietor, ale výhoda, keď ste na horách, že keď si vyberiete tú dobrú stranu, tak potom vám vôbec nefúka vietor. Bo napríklad keby ideme hentam na druhú stranu, tam je silný vietor, ale tuto sa pekne schováte a tento vietor vôbec nefúka, je tu perfektné bezvetrie, takže vždy si musíte hľadať tú správnu stranu tej hory, keď chcete, aby vás ten vietor neotravovalo, lebo ten vietor vám spraví strašne veľa, niekedy môže byť aj veľmi, čo sa týka stupne, veľmi nízko aj pod nulou, ale pokiaľ nefúka vám vietor, tak je to paráda. Ale napríklad zase opačne, môže byť aj nad nulou, 2-3 stupne silný vietor, ale máte pocit, že je minus 20, takže ten vietor je veľmi dôležitý. Takže ak máte záujem, tak si pozrite toto video. Takže priatelia, predieram sa tu stále takým hustým lesom, že všade blato, šmyka sa, nájsť nejaké príjemné miestečko, kde by som sa mohol usadiť a niečo vám ukázať. Je tu blato, popršané, šmyka sa, no a čo, ale nejako to budeme musieť zvládnuť, keď sme sa už vybrali do tých vôr.
Takže priatelia, dám si nejaké rýchle občerstvenie, lebo som ešte neraňajkoval, takže niečo si idem dať jesť a potom si povieme niečo o tých nástrojoch, priatelia. Takých nástrojoch, čo najviac využijete v tej prírode pri bushcrafte a pri pobyte, keď si chcete nejaký pravým jednoduchý prístrešok, narúbať drevo, narezať a takéto veci pri varení, čo budeme potrebovať, dajme nejaký nôž a takéto veci. Takže si ukážeme nejakých tých 5, čo by ste mali za každý mať u seba. Mi sa najezdia. Konečne som sa rozložil, lebo blato, nie, že by to k tomu nepatrilo. Patrí to k tomu, priatelia, aj to blato, lenže všade mokro, celý som blatový, celý sa zaseriete, ale čo už, no, to patrí k tomu. Dáme si niečo sladké a ideme na to. Takže priatelia, ako prvé, čo by ste mali mať na ten bushcraft, na to zalesactvo vždy pri sebe, je samozrejme, ako prvá vec bude nôž. Nejaký nôž, váš obľúbený nôž napríklad, ktorý radi používate. Buď si musíte vybrať, buď chcete mať nôž nejakou, ja rád používam aj s takou pevnou konštrukciou, tie sú veľmi dobré zas. Sú väčšie, máte, zaberú vám viacej miesta, ale zas na prácu sú ideálne, či by ste potrebovali preštipnúť nejaké polienko na polovicu alebo tak, a sú pevné, čiže sa vám to nezlomí. Pri tých zatváracích je to ťažšie, dá sa to aj s tým, ale musíte opatrnejšie. Napríklad takýto nožik si môžete, potom sú tieto, nejaký ten zatvárak. To keby ste chceli zase preštipovať nejaké to polienko, s tým musíte dávať, dá sa to, len dávajte pozor, no, lebo keď budete, sa vám to môže ulomiť v tom strede, no radšej si to takto dajte, aby to nezaťažovalo, a sekajte takto iba potom na to polienko, takže keby potrebujete, no, ale ja rád nosím aj taký, takže nôž, to vám poslúži na všetko. Či potrebujete nakrájať nejaké si potraviny, alebo potrebujete paličku zaostriť si, no proste nôž je dobré mať vždy, buď ho môžete mať niekde v hovačku, na rúbsaku takto zavesený, aby ste mali aspoň nejaký ten nôž vždy po ruke, aby ste nemuseli hľadať v batohu, takže jeden nejaký nožík je dobré mať vždycky, ja ho buď takto za opaskom mám nejaký nôž vždycky, takže to sú také základ. Alebo, a potom ešte napríklad si môžete nejaký šikovný švajčiarsky nožík, to tiež rád mám pri sebe, lebo buď takýto alebo taký, že tam máte proste všetko, čo potrebujete, rôzne funkcie, a to je dobrá vec mať tiež u seba. Čo tam používam, nejaké tie kombinačky, pilník, pilka, no, túto, no. Máte to na také základné veci, na také drobné práce, je to perfektná vec, takže prvá vec by bol nôž, a pôjdeme na ďalšiu. Takže priatelia, ako druhá vec, ktorú každý z nás by
mal nosiť, čo sa týka pri stavbe prístrešku alebo proste chystaní dreva. No proste je dobré mať nejakú dobrú pilku. Ja napríklad často nosím túto v celku. Pilku tá mi vyhovuje, takže dobre sa s ňou veže. To záleží už potom od značie, keď chcete nejakú kvalitnejšiu alebo čo tak, ale na také bežné veci vám stačia, alebo takáto skladacia pilka, čo preferujete, som vám donesol ešte ukázať. Alebo potom na také núzové použitie môžete si dobrať takéto rezacie lanko. Vždycky takto majte rovno a ono je to, nie je to ako veľká pilka, samozrejme s tým toľko neprežete také veľké, ale na také núdzové použitie dá sa s tým celkom dobre rezať, takže. A potom napríklad ešte tieto švajčiarske nožíky tiež mávajú pilku, no ale tieto Victorinox si majú celkom dobre ostré pilky, na nejakých tých lacnejších verziách to tie pilky, to ani pilka by som nepovedal, že je, ale aj tak týmto na také malinké konáriky alebo čo, no už to už tú veľkú pilku nenahradíte takýmito malými, by ste sa strašne moc narobili. Tá veľká pilka za chvíľku pri stavbe prístrešku, keď si chcete skrátiť tie veľké dreva alebo pri ohni, že si napilíte nejaké drievka na polienka, takže treba mať nejakú tú dobrú pilku pri sebe a to vám uľahčí dosť práce, takže a pôjdeme sa teraz pozrieť na ďalšiu, tretiu vec. Priatelia, a ako tretia vec, ktorú by ste mali mať u seba, je nejaká tá sekerka. Buď sú všelijaké také sekerky, napríklad toto je taká kempingová, to je taká tenká sekerka na sekanie, na takých, ale u seba radšej vždy nosím vám tu napríklad takúto malinku. Kľudne keď by bola, máte aj drevenú zručku, to je úplne jedno. Drevená sa asi hodí viacej do prírody, je krajšia, ale ja teraz používam túto od Fiskars, tak tú najmenšiu, tá je veľmi ostrá a hlavne kvôli tomu, že samozrejme sekerku využijete na to, aby ste nejaké konáriky si osekali alebo keď idete nejaké triesky si narobiť na drevo, takú malú sekerku proste je dobre mať, ale ja mám rád, keď má, alebo napríklad táto, keď potrebujete zatlesť napríklad lese nejaký klinec alebo niečo pri stavbe prístrešku, že by ste náhodou potrebovali, tak tieto majú tieto hrubšie tie konce. Čiže na to môžete pekne aj klinec zatlesť a skrz to radšej používam takéto sekerky ako tieto, lebo s týmto, keby ste sa trafili asi do toho klinca, tak by ste si tú sekerku aj zničili. Takže táto ďalšia vec, tá tretia je tá sekerka a pôjdeme si pozrieť ďalšiu, štvrtú vec. Takže priatelia, a ako tú štvrtú vec, čo by ste mali u seba nosiť, je nejaká tá mačeta. No, teoreticky vám aj nejaký väčší nôž, no ale tú mačetu nenahradíte na také väčšie sekanie a také. No. Sice je to troška väčšia
záležitosť ťažšia, ale myslím si, že vždy si musíte rozmysliť na čo a prečo, čo budete robiť v tom lese, a keď sa vám do tej činnosti bude hodiť mačeta, tak vám veľmi pomôže. Takže ukážeme si napríklad takúto jednu, to je od značky Campingov, je taká väčšia, dobre sa s ňou celkom seká, ako ste videli. A potom napríklad máme napríklad X-Tolu, to je zase nejaká troška menšia mačetka na sakanie, na nejakých osekávanie konárov. No. Sice to vám poslúži aj taká sekerka dobrá, ale tak tiež záleží, keď máte malinkú sekerku, tak tá mačeta je lepšia na také veci, takže uvidíme. Takže toto by bola asi tá štvrtá vec a pôjdeme na tú piatú vec, čo by vám nemala chýbať vo vašej výbave. Takže priatelia, taká piatá základná vec, čo sme si dneska povedali, bude niečo na založenie ohňa, aby ste si mohli založiť oheň vždycky, a taká klasika je kresadlo. Takže niekedy je s tým náročnejšie na takých mokrejších podmienok založenia, ale dá sa to všetko pohode, to musíte nejakú niečo suché, najlepšie brezová kôra. Tá dobre horí, len nevšade vždy natrafíte na brezu, takže, ale dá sa s tým, keď sa posnažíte, založíte pekne oheň aj kresadlom, a poprípade vždycky noste so sebou nejaký zapalovač, dajme tomu, alebo klasické zápalky, aby ste proste mali vždy niečo po ruke, čím si môžete ten oheň založiť. A napríklad ja ešte som zobral takéto, vám ukázať tieto parafínové sírky, vlastne tie perfektné horí, ako vidíte, tu stále horí už asi 5 minút, a za takých ťažších podmienok, keď si odlomíte jednu, dve, zoberiete so sebou do patohu a budete to tam mať a nejaký zapalovač, tak to vám dosť pomôže rozložiť oheň aj za horších podmienok, takže. Potom sú ešte aj nejaké všelijaké zápalky, také vodeodolné. Treba popozerať, no, komu čo vyhovuje, takže, ale základ je niečo na založenie ohňa. No. Ja vždy nosím kresadlo, takže to je istota. To vám chytí aj keď by bolo mokré, takže len musíte to mať natrénované, čo a ako použiť na to, aby ste založili oheň. A to by bolo asi všetko v týchto top 5 vecí. Takže čo sme mali? Mali sme nôž, mali sme potom pílku, sekerku, mačetu a niečo na oheň, kresadlo. Takže ono je to, priatelia, ešte o mnoho, mnoho viacej vecí je, čo potrebujeme. Ale dneska sme si dali také nejaké tie základné veci, lebo tak potom už zase by sme išli variť. Samozrejme by sme potrebovali nejaké, ale to zase potom nejaké na budúce dáme, čo ja viem, že čo najviac používam pri pobyte v lese, čo najviac využije človek, alebo dáme top 10, čo treba mať. Takže ono je to, ťažko povedať, priateľa, pre každého hovorí niečo, že čo je najlepšie, alebo čo najviac používa, to záleží vždy na každom z nás. Niekomu stačí len nôž, alebo nepotrebuje nič, takže alebo potrebuje viacej toho, to záleží úplne na každom z vás, takže ono je to ťažké povedať, čo vy potrebujete, to musíte vy vedieť, najlepšie to viete vy sami, takže vždycky si treba rozmysleť, čo ideme robiť, čo asi budeme potrebovať, a tak sa z toho zariadiť. Ja tiež všetko vždycky neberiem, takže vždy porozmýšľam podľa toho, čo idem robiť, takže ja
takú výbavu si zoberiem, ale toto je asi také základné veci, čo by mal každý mať niečo z tohoto, kto chodí na ten bushcraft do lesa. Takže priatelia, došli sme už na koniec tohto videa, no neostala ešte tá moja najneobľúbenejšia činnosť, to tu všetko ísť pobaliť, akože to rozložiť všetko, to je v pohode, len zase nemám na to spratovanie, ale tak, ale bez toho to nejde. Hlavne keď budem mať všetko teraz blatové pod sebou, očistiť to od blata, takže ale tým vás už nebudem zaťažovať, ešte tu chvíľku strávim nejaký čas, oddychnem, zrelaxujem a vyberem sa domov, takže radšej mám, keď je zimšie, bez vetra, ale nie je to blato, lebo nerad sa tam v tom blate všetko, človek je blatový všade a radšej nie je zima a troška primrznuté, ale nie blato a mokro, tak ale si nevyberiete podmienky, musíme sa naučiť žiť aj v takých podmienkach. A to by bolo asi všetko, priatelia, chcel by som vám poďakovať, že ste pozerali toto video, ako som hovoril, takže záleží to na každom z nás, čo najviac potrebuje, takže nikto vám nemôže hovoriť, že toto je pre vás najlepšie a toto vy potrebujete, to viete len vy sami. Ja som vám ukázal nejaké veci, ktoré by sa vám mohli zísť, alebo také, čo sa dosť používajú pri bushcrafte, v lese, pri stávaní prístrešku a takéto veci, pri zalážení ohňa a takéto veci, ktoré by sa vám mohli zísť, takže, ale ako som povedal, záleží to len na vás, čo potrebujete. Takže sa s vami rozlúčim a ďakujem a vidíme sa potom na budúce pri nejakom videu. Čaute.